Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čo predstavuje moje logo, ktoré môžete vidieť nado mnou? Tak, ja vám to teraz poviem. Určite ste si všimli, že sú to okuliare. No všimli ste si, z čoho sú tie okuliare zložené? Sú zložené z dvoch integrálov a z nekonečna. Tieto symboly majú človeku napovedať, že môj YouTube kanál a aj moje zvyšné sociálne siete sú zamerané dosť hlavne na matematiku a fyziku. Asi sa pýtate, že prečo zrovna okuliare? Ako môžete vidieť, sú mojou súčasťou a sú mojou súčasťou už od môjho detstva, od úplného malička, keďže mám glaukom. Chcem rozprávať o štúdiu s týmto ochorením, v čom je iné, v čom je podobné, väčšinou je podobné, aké pomôcky používam. Toto ochorenie mám od úplného malička, takže určite spomeniem aj ako som študovala na základnej škole, na strednej škole, ale hlavne chcem rozprávať o ako s týmto ochorením študujem na vysokej škole, pretože je to najzaujímavejšie, keďže až na vysokej škole som začala používať jednu konkrétnu pomôcku, a to moju lupu, ktorú môžete vidieť aj na mojom Instagrame, ale určite bude o nej video. A teraz vám poviem, ako vznikol môj názov Mathematicus Physicus. Tak, ako každý tvorca som chcela samozrejme nejaké originálne meno, ktoré by ma vystihovalo, ale hlavne je to zmes angličtiny a latinčiny a má evokovať akýsi živočíšny druh, špecifický živočíšny druh, ktorý my niekedy matfizáci, matematici, fyzici a informatici niekedy sme. A možno sa ešte pýtate, že prečo je matematika zrovna prvá, keď študujem fyziku? No, je to z toho dôvodu, že pri matematike som bola prv než pri fyzike. Matematika ma bavila už od mala, ku fyzike som sa dostala už možno trošku počas základnej školy, ale poriadne až na strednej, kde som sa na ňu zamerala voľbou seminárov a výberom vysokej školy, ktorú som mala popravde vybratú už v prvom ročníku gymnázia. Ak ma sledujete na Facebooku a na YouTube, určite vám neunikla moja titulná fotka, kde sú Maxwellové rovnice. Podľa mňa sú možno až najzaujímavejšie z celej fyziky, pretože prepájajú elektrinu a magnetizmus. Dokonca sa ukázalo, že z týchto rovníc vyplýva aj optika a už asi viete, kam mierim. Ako všetci vieme, tak optika sa zaoberá aj práve výrobou okuliarov a iných optických pomôcok. Takže ak ťa tieto témy zaujali, tak ma nezabudni sledovať na YouTube, Instagrame, Facebooku a TikToku.